to obdobie politickej neistoty. Slovensko sa potácalo medzi demokraciou a totalitou. Na ceste vlády k absolútnej moci stál prezidentský palác. Mečiarovci preto nedočkavo na budove oproti odpočítavali na veľkej svetelnej tabuli dni do konca funkčného obdobia Michala Kováča. Pred niekoľkými dňami sa môj vlastný syn ostal obeťou bezpríkladného banditizmu za bieleho dňa. Z tohto domu včera krátko po 10. hodine dopoludnia odišiel Michal Kováč mladší, syn prezidenta, smerom do Bratislavy vo svojom striebornom Mercedese Diesel. Tesne za obcov ho zastavili dve vozidlá, červené vozidlo značky Seat Ibiza a druhé neidentifikované vozidlo. Ich osádky údajne donútili syna prezidenta prestúpiť si do ich vozidla a odviezli ho na neznáme miesto. Jeden z nich mal podľa dostupných informácií vojenskú uniformu na sebe, vyzvali ho, aby prestúpil do ich voza a neprotivil sa. Nasadili mu puta, potom dostal elektrické šoky, priložili mu pištol na hlavu, vtiahli ho do auta a násilím vliali do ňoho 2 flašky alkoholu. Prebral sa z bezvedomia až v Heimburskej nemocnici. Únos, následné zaistenie a neskôr zatknutie Michala Kováča mladšieho vyvolalo veľký záujem a neostalo bez odozvy ani v zahraničí. Bližšie podrobnosti o celom prípade sme sa pokúšali dnes získať na policajnom prezídiu vo Viedni. Vedúci vyšetrovania tohto prípadu sa nám odmietol vyjadriť na kameru, no potvrdil doteraz známe fakty, že vo štvrtok zavolal rakúskym policajtom anonym a nemčinou so slovenským prízvukom im oznámil, že pred policajnou stanicou v Heimburgu je automobil s Michalom Kováčom mladším, na ktorého je vydaný medzinárodný zatýkač. V súvislosti s touto aférou sa vynára niekoľko závažných otázok, na ktoré zatiaľ s najväčšou pravdepodobnosťou nepozná odpoveď ani polícia. Na tieto otázky by mali dať odpoveď najbližšie hodiny a dni. Môže to byť politický motív, môže to byť spravodajská hra, môže to byť vybávanie účtov medzi kompánmi, môže to byť pokus o zastrašenie Michala Kováča. Nie je možné vylúčiť vzhľadom k tomu, že deklaruje, že chce zostať tam, ani iný osobný motív. Totižto pointa je v tom, že mladý Kováč mal byť vypočutý nemeckými úradmi na území Slovenska na pôde veľvyslanectva Spolkovej republiky Nemecko. A je zaujímavé, že pár dní vlastne predtým, asi 10 dní predtým bol unesený do Rakúska, kde sa už na ňo vzťahuje medzinárodný zatýkač Interpolu a okamžite musel putovať do väzenia. O únose Michala Kováča mladšieho povedal viedenský súd v 96. roku, že s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou za únosom stál slovenský štátny orgán, teda Slovenská informačná služba. Bolo to v čase, keď Michal Kováč mladší žil vo Viedni. Preto tam bol ten súd a kvôli tomu Rakúsko odmietlo vydať Michala Kováča mladšieho, lebo tvrdil najvyšší súd viedenský, že sa tam dostal proti svojej vôli. Vláda Slovenskej republiky odmieta akékoľvek náznaky v súvislosti s tým, že by bola motivovaná, alebo že by ktorýkoľvek z členov mal záujem na tom, aby sa veci riešili takýmto spôsobom. Mnoho ľudí to podsúva do takej polohy, akože ide o prezidentovho syna a že teraz všetci okolo toho robíme halo a keby išlo o obyčajného občana, tak sa nič nestane. Lenže tu práve, že ide o to, že to je náznak politického terorizmu, keďže uniesli prezidentovho syna a keďže proti prezidentovi už skoro 2 roky beží nepretržitá propagandistická kampaň za jeho politickú diskreditáciu. Zásadný zvrat do vyšetrovania zavlečenia prezidentovho syna do zahraničia priniesol nečakaný svedok priamo z prostredia SIS. Už v októbri 1995 pred Petrom Vačokom, druhým vyšetrovateľom únosu Michala Kováča mladšieho, vypovedal príslušník SIS Oskar Feďvereš. Ten tvrdil, že na únose sa podieľala Slovenská informačná služba. Feďvereš v zápäti po svojej výpovedi v obave o svoj život ušiel do zahraničia. Spojku s domovom mu robil jeho najlepší priateľ Robert Remiáš. Po istom čase sa Robert Remiáš začal sťažovať, že je sledovaný. Postupom času sa podľa vtedajších Remiášových slov jeho sledovanie stalo až agresívne. 29. apríla približne o 22. hodine 10. minúte bol výbuchom svojho auta Robert Remiáš zavraždený. Na druhý deň TASR priniesla informáciu, že auto Roberta Remiáša vybuchlo kvôli technickej závade na aute.
Túto verziu presadzovali vyšetrovacie orgány až do septembra 1996, keď Kriminalisticko-expertízny ústav pripustil, že príčinou výbuchu bola explózia výbušniny. V zápäti pracovník tohto ústavu Tibor Šmida verejne hovoril o hrubom zasahovaní do práce expertíznej skupiny. Dodnes sa vedú polemiky, že prečo Remiáš bol zavraždený. Aby sa prerušil ten kontakt medzi Bratislavou a Oskarom a aby Oskar tým pádom bol viacej nalomený psychicky, aby to mohol neuniesť. Potreba tajnej služby vymeniť spojku mohla byť motívom Remiášovej vraždy. Iným motívom mohlo byť zastrašenie tých siskárov, ktorí by proti vedeniu SIS vypovedali tiež. A mohla to byť tiež pomsta za krytie miesta pobytu Feďvereša. Zavraždeného nahradili dvaja iní. S Feďverešom sa poznali už predtým. V Budapešti, kde vtedy býval, ma poprosil, že či by som mohol odniesť list prezidentovi Slovenskej republiky. Ja som najprv odmietal, lebo to už bolo po smrti Roberta Remiáša a vedel som, aké je to veľmi nebezpečné. Lauko tvrdí, že bol sledovaný autami a že bol ohrozovaný. Po smrti Roberta Remiáša mal strach o život. Šiel preto za vtedajším hovorcom HZDS a vyrozprával mu, že je sledovaný, lebo robil Oskarovi Feďverešovi spojku. Stanislav Háber sa podľa Lauka po 6 hodinách porady s vrchnosťou vrátil s podmienkou. Povedal, keď pôjdeš vypovedať pred vyšetrovateľa a pred televíznu kameru, budeš mať pokoj a prestanú ťa sledovať. A naozaj na druhý deň potom ma prestali sledovať a mal som už pokoj. Určite aj najmä vďaka obsahu dokumentu utajení svedkovia prehovorili. Účinkovali v ňom Lauko s Kováčikom a jeho obsah nezodpovedal skutočnosti. Im bol Mečiar pri moci, spravodlivosť bola na vedľajšej koľaji. Všetky stopy vedúce k Lexovi a k zneužívaniu tajnej služby boli zametené pod koberec. V roku 1998 išiel Mečiar do opozície. Stihol dať ešte Lexovi svoju poslaneckú imunitu. Nasledujúci rok kandidoval na prezidenta Slovenskej republiky. Niekdajší najmocnejší zahmlival pravú príčinu výbuchu auta ešte aj 10 rokov po vražde. Pokiaľ ide o ďalšie dôkazy súvisiace s teóriou výbuchu, tak táto teória je neobhájiteľná. Neobhájiteľná. Ide o niekoľko vecí. Prvý, keby tam bolo nástražné výbušné zariadenie, tak vyžaduje, aby tam bolo niečo, v čom je tu uložené, vyžaduje iniciátor, vyžaduje tú výbušnú zmes, ktorá by mala explodovať a vyžaduje zbytky spalinového procesu. Na mieste ani výjazdová skupina polície, ani nikto druhý nenašiel absolútne nič. Na svetlo sa dostali výsledky analýzy príčin výbuchu Remiášovho auta. A nebola to ani dopravná nehoda a ani samovolné prasknutie plynovej palivovej nádrže, čo spôsobilo Remiášovu smrť. Ako sa to vraj snažili nahovoriť Mečiar a spol. Na nápravnici bola uložená nálož výbušniny. Po jej výbuchu došlo k vytrhnutiu materiálu nápravnice kovového, zmeneného na črepiny, ktoré postupovali spolu s tlakovou vlnou z výbušniny cez palivovú nádrž vozidla, ktorú roztrhli, spôsobili vznietenie tam umiestneného benzínu a následne obsah nádrže bol vystreknutý do priestoru kabiny vozidla. Nasmerovanie takto vzniknutého doslova plameňometu bolo cielené. Údajný náhodný výbuch vylučovala i zmena štruktúry taviaceho sa kovu. Dá sa povedať, že práve prítomnosť tých vírových zón v poškodenej oblasti nápravnice je hlavným dôkazom alebo preukazným, že tam že sa jednalo o výbuch výbušniny. Áno. To je jednoznačne, pretože žiadnym iným spôsobom to nevieme nasimulovať, alebo vyrobiť takéto poškodenie. Iba týmto jediným mechanizmom. To tu vidíme na obrázku. To je stopa po nejakom... To je stopa o tom, že vidíme tu na základnú štruktúru materiálu, zrnatého materiálu. Tu je tá trhaná plocha, ten trhaný kov. A tu vidíme, že tvar tých zrn sa mení, naťahuje sa a takto sa stáča do takého víru. To je poškodenie, opakujem, ktoré sa nejakým iným spôsobom nedá nasimulovať alebo vyrobiť len výbuchom výbušniny. Rozhodnutie je, že skutok sa nestal. To znamená, že žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Rozhodol o tom ten, kto je oprávnený rozhodnúť. Ostatní ste gagají, tárají a pre mňa prďusí. Pán Mečiar, čoho sa bojíte? Za 8 rokov neboli dôkazy. Ako si záchodoví povaľači dovolujú ešte dneska povedať, že takéto dôkazy majú?
To je patologické blúznenie. Vo všetkých Lexových prípadoch ste kričali vinný. To kričali aj na Krista. A dneska ho prosíme o odpustenie všetci. Kto reálne bráni zrušeniu Mečiarových amnestií politicky? Smer a SNS. Nebyť týchto dvoch strán, už sú zrušené. Tie ostatné strany hlasovali dlhodobo viackrát za zrušenie. Tak si položme otázku, prečo práve Smer a SNS hlasujú proti zrušeniu amnestií. Tak jeden dôvod idealistický je, lebo im záleží na právnom charaktere Slovenskej republiky a nechcú porušiť elementárne princípy ústavného práva. No dobre, tak to by sme nesmeli vedieť o voľbe, nevoľbe Čentéša. To by sme nesmeli vedieť o množstve iných prestúpení práva a zákonov od Pašku až po Danka, aby sme verili, že im ide o právo. Tak ak im nejde o právo, čo ja vylučujem, z hľadiska skúsenosti, nie že by som bol proti ním, ale z hľadiska skúsenosti, tak už potom môže byť len jeden dôvod toho, že Smer a SNS sú proti zrušeniu amnestií. Že majú v pozadí ľudí, ktorí s tým únosom a vraždou mali priamo alebo nepriamo niečo spoločné.